Prednedávnom táto spoločnosť reportovala výsledky, takže chcel by som si tieto výsledky pozrieť a urobiť k tomu pár komentov. Ako môžete vidieť túto napravo, tak Duolingo má dneska, ako som hovoril, takmer 60 miliónov aktívnych používateľov. Platiacich používateľov k druhému kvartálu 2026 bolo takmer 13 miliónov. Obe tieto metriky rastú takmer 20% medziročne, to znamená dokonca daily active users narastli o viac ako 23%. A takisto vidíme, že rastú aj tržby narastli na takmer 300 miliónov, 18%. Takisto rastú total bookings, kde môžeme vidieť, že je trošku pokles, alebo je Duolingo momentálne pod tlakom, je EBITDA, i keď iba mierne, EBITDA je takmer 80 miliónov dolárov za tento kvartál. Free cash flow tiež niekde na úrovni 80 miliónov. Takže myslím si, že táto spoločnosť aj napriek tomu, že tieto metriky sú trošku pod tlakom, a to je aj dôvod, prečo akcie vyklesali. Myslím si, že spoločnosť je momentálne vo fáze, kedy chce, a to povedal aj CEO, kedy chce dosiahnuť čo najrýchlejšie do roku 2028 100 miliónov daily active users, a momentálne ako keby znížili niektoré prvky monetizácie tak, aby tí denní užívateľia, aj keď do začiatku neplatia, sú to väčšinou ako free používateľia, narastli čo najrýchlejšie a mohli ich potom následne monetizovať a mohli im následne ponúknuť ďalšie služby, ako je napríklad ten šach, matematika, ďalšie škály, ktoré Duolingo má pripravené.